robiť, aby ste mi uverili. Prisahám, že som pripravený na všetko. Vyskúšajte ma. Súhlasím, ale mám jednu otázočku. Hociakú, na všetko odpoviem. Aká je vaša materiálna situácia? Nepripadám tomu nejaký význam, ale žiť ako si treba. Spojíme naše kapitály a budeme si žiť. Naše? No áno, aký je v tom rozdiel? Váš a môj. Samozrejme, nejaký rozdiel. Čo mám pre vás urobiť, božská Lucia, aby ste o mne nepochybovali? Nie až tak veľa, pán Spätik. Počúvajte ma, vaše dievčatká sa zaľúbili do Charlieho a Jacka. Sú to dobrí chlapci, figurní, vynikajúci. A ja som si tiež vrúcne obľúbila Annie aj Kitty. Chcem byť ich mamičkou. Ich mamička, moja milovaná žena. Musím o tom porozmýšľať. Porozmýšľať? Ja nemyslím, súhlasím, zverujem svoj krehký život, ale ešte rozmýšľam. Platí! Nie, neplatí. Veľa som toho prežila. Už nie som mladica. Neverím slovám. Ani ja pracujem na súde. To mi dajte potvrdenie. Môžete si sa mnou robiť, čo chcete. Poboskajte ma! Chcela som teraz, ja to chcem vidieť. Ale... Hrá sa mi srdce, žiadate odo mňa, no nič mi nedávate. Daj mi veľa, dávam všetko, ale najprv potvrdenie. Nie som taká čurnežený. Ste úžasná. No, na čo sa náhliť? Kde ste sa schovali? Moje ženská kokatéria. Nevylujte ma. Zahrávate sa s mojimi citmi. Dobre, podpíšem, ale prisahajte, že budete moja. Ach, prisahám. Ale ponáhľajte sa. Môžem si to rozmysliť, som žena. Prisahám pod vplyvom tohto okamihu. Využite príležitosť, no. Idem to napísať do pracovne. Moja, Boh vie čo. Nikdy som si nemyslela, že je tak ťažké byť interesantnou ženou. Ale ešte som na tom veľmi zle s nervami. Strašne nafajčené. Áno, to isto, že nafajčili muži tam v izbách. Čo je s vami? Niečo so srdcom. Fajčia cigary. Jediný účinný liek na všetko. Ja tiež fajčím, ale som sa bála, že vás bude dráždiť tým. Neberte na mňa ohľad, fajčite. Ja nefajčím, ale zbožňujem vôňu cigár. Nepojdem, čaká vás na precíz. Ale vy oni dostanete s Donovciou. Možno potrebujem vašu pomoc. Potrebujete niečo? Ale jasné, nie. Stačí mi, že ste tu. Už som si na vás veľmi zvykol. Prečo hovoríte o sebe v mužskom rode? To je v Brazílii taký zvyk, viete. V Brazílii neexistuje ženský rod. Samozrejme, on existuje, ale pri rozhovore nemá význam. Ale ja už som dávno odišla z Brazílie a stihla som zabudnúť, to je ono. Prečo stojíme? Sadnime si.
Václav. Vy? Dôverne vám poviem, pred mnohými rokmi o nás Sir Francis sa miloval. Vám môžem povedať všetko. Možno by ste nemali. Cítim, že musím sa vám vyspovedať. Vy ste jediná, ktorej môžem odhaliť svoju dušu. Počúvam, dieťa moje. Sir Francis miloval Tutu, no bol výnimočne ostýchavý a nedokázal jej to povedať. Tak to v živote žilo. A ja som poznala jedného muža. Akokoľvek čudne to znie, no podobal sa trochu na vás. Nemôžem viacej mlčať, zbláznil by som sa, Ela, drahá Ela! Nezabudnutelná Donna Lucia! Idem. Od prvej chvíle vás mám rada, teta. Tu je potvrdenie. A pečiatka? Tu, dolu. Prečo ho nepustíte? Jeden bosk. Prečo jeden? Dám vám ich aj viac, ale najprv potvrdenie. Najprv bosk. Ako najprv? Možno ste si to rozmysleli. Nikdy. Berte si ho. Berte si ho. Som tvoja? Ale nie tu, nie tu. Kde? Slavnostnú príležitosť sa musí ísť preobliecť. Ale povedzte mi aspoň jedno milé slovko. Jediné slovo. Prečo jedno? Môj malý, ručnočky, chlapčíka. Nepoboskala ma. Ale milióny viac. Čo si myslíš, Margie? Myslím si, že on stojí dosť. No, niekedy dosť nestojí a nezačne. To je veľmi mlisté. Zamilovaní ustavične žijú v mle, zvlášť u nás, v Anglicku. Donna Lucia Dalvadore súhlasila stať sa mojou ženou a ja sa za ňu vydám. Fuj, chcem povedať, ožením. Čo je s vami, Margie? Nervy, mistr Spetik. Za rozbitý riad zaplatím. Netreba.
Črepy prinášajú šťastie. To je pekné šťastie. Počúvajte, Máti. Pripravil som si reč. Venujte mi pozornosť. Hovorí Mr. Spetik. Počúvajte všetci, mimoriadná správa. Dlhé roky som nepoznal nič okrem strašnej samoty. Obklopovala ma nepreniknutelná tmavá noc. A tu zrazu ona. Láska bezhlava vášeň, čarodejnica, aniel nebeský, svetica. Poďte. Margie, to... Čo je s vami, Mr. Charlie? Nie všetko praskne, ale ja sa na tomto podvode nezúčastním. Čo sa stalo? O akom podvode to hovoríte? Vaša tetuška? Vôbec nie je moja tetuška, áno. Čo? To... Tak sa zdá, že som prišiel nepotreb. Koho mi len pripomína? Kde som toho človeka len videl? Nie je možné. Všetkému som na vine ja. Pozvali sme N a Kitty na raňajky, aby sa zoznámili s Charlieho tetuškou a tetuška neprišla. Čo to znamená, neprišla? To znamená, vlak prišiel, ale tetuška nie. A vtedy som sa v zúfalstve rozhodol vydávať nášho priateľa Babsa za jeho tetu. To je provokácia! Článok 172! Moje meno je potupené! Prisala som lásku bezočivému študentovi vo falošnej parochii. Ó, Bože! Nechceli sme vás oklamať, pán Spetik. Reinkarnácia! Prevtelenie! A ak budeme úprimní, my sme vám nevyberali dámu vášho srdca. Pán Spetik, verte, že to bol nevinný podsúd. Vôbec sme nemali v úmysle spraviť z vás hlupáka, ale stalo sa. Čo? Odpuste nám. Pochopte a nehnevajte sa. Pochopiť? Áno. Vári si myslíte, že som nepochopil? Áno. Vári si myslíte, že som idiot? Áno. Ja nie som hlupák! Kde je moje potvrdenie, ktoré si mi ukradli? Kde je potvrdenie? Tu máš. Je adresované mne! Daj ho sem, potrebujem ho! Môžem sa na to pozrieť? Môžete ma mať radi. Potvrdenie nemá nejaký význam. Je bezcenné, lebo nie je vystavené tomu, komu je vystavené. Je adresované Donne Lucida Albadore a tá Donna je falošná. To. Ale skutočná Dona Lucia som ja. Tetuška. Ja som tvoja tetuška Charlie. Pozri, kde sa rodia opice. No, udalosti sa vyvinuli tak, že som sa musela zmeniť na pani Thompsonovu, než som sa nechtiaľ zúčastnila na tomto podvode. Hej, tu je podvod. Do krásnej spoločnosti som sa to dostal. Nezúfajte, Mr. Specky. Možno nájdeme spôsob, ako vás uspokojiť. Nechcem už nejaký spôsob. Stačilo. Napriek tomu ma vypočujte. Obľúbila som si N a Kitty. Páčia sa mi Charlie a Jack. Áno, deti, budem vašou mamičkou. Mamičko? Ako mám tomu rozumieť? Vydám sa za Sera Francisa. Sám si vykázal, aby som si zobral Charlieho tetu. Odpúšťam vám tú mystifikáciu, Mr. Beverly, ale neviem, či vám odpustí radu. Jej som chcel však, že najmenej ublížiť, ale stalo sa. Ale vás, Dona Lucia, prosím o ruku slečny Dilejovej. Neodmietnite ho, teta. Ako by som ho mohla odmietť? Tak zdá sa, že znovu cítim ako muž. Som zvedavý, ako sa budete cítiť, keď vás pošlem na lavicu obžalovaných. Moja ženská krásavička. Pozor, preč. Že nás je nevyhnutné šampanské. Nevidím nejaký dôvod. To je márne, Mr. Specky. Nevyšlo to vám, tak to vyšlo vašej neteri. No, v každom prípade ostanete stričkom. Najhoršie je to, že niekto vypil posledné fľaše šampanského. Nemáte šampanské? Neznepokojite sa, ja som priniesla. Chcem povedať, samozrejme priniesol. Marči, prosím, doneste poháre. Tentokrát to bude určite na šťastie. Čo poviete, Marči? Poviem.
Hehehe.